20. července 19. To väčšiu rozoberačku na mojom Takže nazdar, máme tu už druhú takúto väčšiu rozoberačku na mojom kanáli. Dneska si rozoberieme všelijaké petardy a zosadíme Kobru 8 z trónu. Áno, musím vám to už takto na začiatok priznať, no uvidíte čo navážime, ale je to veľmi zaujímavé. A na konci tu zmes prachu odpálime, to teda len uvidíte. A ešte preto veľmi dôležité upozornenie, neskúšajte takto petardy rozoberať. Keď to nejak amatérsky budete rozoberať, môže vám to kľudne pri tom rozoberaní vybuchnúť. Puštný prach sa dá veľmi jednoducho iniciovať aj iskrou alebo trením. Čiže kľudne aj statická elektrina z oblečenia môže takýto prach vznietiť. Vidíte, že ja vo videu som v sterilnom prostredí a hlavne mám rukavice a ochranné pomôcky. Takže nerobte to a len si v kľude pozrite video. A hlavne nič z petard nevyrábajte. No dobre, takže vás zdravím pri tohto ročnej rozoberačke. Uvidíme, čo sa nám všetko dneska podarí navážiť. Takto tu už mám pre vás prichystanú, vlastne majú celú rozoberaciu sadu. Klinec na záver bude znovu Kobra. Dumbum pade, uvidíme, že či to je legit. Pozeral som nejaké tie videá, dokonca tam niekto navážil viac. A aj Monster 100, ale okrem toho si vyskúšame ešte plno rôznych malých petard a uvidíme, ktorý výrobca ako klame. Základ je si samozrejme dať k takémuto experimentu rukavice. No dobre, je to úplne nová váha, ktorú som vlastne objednal čisto pre tento experiment. Je to úplne nové, takže malo by to vážiť fakt dobre. Len to podsvietenie asi vypneme, tak toto, no neviem, jak to bude vidno lepšie, im to vycentrovať nejak. Fajn, myslím, že teraz vidno ten displej veľa lepšie. Rovno nado mnou som vybral jednu žiarivku, aby nám to nesvietilo na displej. Takže ideme začať. Neviem, či je to lepšie so svetlom alebo bez. Ale no, jednoznačne bez. Pozrite. Hej, teraz to vidíte veľa lepšie. Tu máte inak nejaký ten môj pyromerch. Na začiatok máme tu kľúčenku Ready to Explosion, SK Adventures za nejaké tie nálepky. Tie si tu do pozadia môžeme rovno nalepiť. Dobre, všetko máme pripravené. Idem po nejaké tie slabšie petardy a môžeme rovno začať. Fajn, tu som si už pre vás prichystal to, čo si budeme dneska skúšať z tých slabších petard. Sú to vlastne tie, ktoré som celú pyrosezónu najviac používal. To tak zrýchlene vidíte, potom každú jednu si detailnejšie prebereme. Takže od toho fakt najslabšieho, čo som používal tú tarantulu, cez tieto trošku silnejšie petardy, cez aj staré dobré pediečko si rozobereme. Alebo ma zaujíma, že koľko má reálne 2-gramová mamba, alebo 1-gramová mamba. No uvidíme a nakoniec vám ešte ukážem aj, čo sa nachádza vlastne v takejto dymovnici. Ale potom prejdeme na kategóriu F4, ako ste už videli na začiatku. No dobre, takže ideme začať. Začneme s petardou Tarantula. Na petarde to teda není, ale je tu 36 kusov a vlastne celé balenie by malo mať